Podľa našich informácií unikala kyselina chlorovodíková zo zhrdzavanej časti cisterny. Výpary z nej sa šírili aj smerom k blízkej obytnej zóne. V prípade masívneho úniku by mohlo dôjsť k ohrozeniu alebo poškodeniu dýchacích ciest. Zatiaľ táto situácia nenastala. 25 hasičov z celého kraja, protichemické obleky. Únik chemikálie zmiernili, no nezastavili. Už niekoľko hodín sa hasiči snažia zastaviť únik nebezpečnej kyseliny. Je krátko po polnoci, no a hovoria už o tom, že celú cisternu budú musieť otiahnuť na bezpečné miesto. Cisterna podľa našich informácií smerovala z Maďarska do Ostravy. Dnes v noci skončila na kolejisku mimo obytných zón. Polícia sa týmto prípadom nezaoberá. Martina Kašiarová, televízia Markíza.